Samozrejme, tým pádom budeme aj tak trochu, možno maličko bilancovať tie uplynulé 4 roky a ak ste dávať aj nejaké jasné mety do budúcna, ktoré sú pre nás, pre zákazníkov obchodného centra Korzo veľmi dôležité. Takže, dámy a páni, dovolte, aby som privítal nasledovných hostí. V prvom rade pán Ohad Epstein, majiteľ centra. Prajem príjemný dobrý deň. Asaf On, výkonný riaditeľ spoločnosti. V neposlednom rade pani doktorka Katarína Macháčková, primátorka mesta Prievidze. No a pani inžinierka Katarína Duchovná, riaditeľka Korza. Ďakujeme veľmi pekne. Tak, Shopping centrum Korzo dnes oslavuje 4. narodeniny a teda patrilo by sa samozrejme pri tejto príležitosti maličko bilancovať a ja by som bol veľmi rád, keby sme práve tie úvodné príhovory začali tým, že slovo odovzdám Ohadovi Epsteinovi, majiteľovi Shopping centra Korzo. Zároveň poprosím o tlmočenie Katarínu Koreňovú. Ďakujem veľmi pekne. Schönen guten Tag, hallo. Prajem vám dobrý deň, prajem. Ich freue mich, dass so viele Leute wieder gekommen sind zum 4. Geburtstag. Teším sa, že znovu prišlo toľko ľudí na 4. narodeniny. Und wir freuen uns alle im Team, dass die ganze Gegend so schön geworden ist. Celý tým sa teší, že aj celé okolie je opäť skrášlené. Viele Nachbarn von uns haben schöne Ausbauten gemacht. Veľa susedov našich postavilo krásne budovy. Und wir hoffen, dass es so weitergeht in den nächsten Jahren. A dúfam, že sa tak rovnako bude dariť aj v ďalších rokoch. Danke sehr fürs Kommen. Veľmi pekne vám ďakujem za to, že ste prišli. No a teraz informácie, ktoré určite nebude treba nejakým spôsobom tlmočiť. Ja som veľmi rád, že aj pani primátorka si našla čas a je tu s nami, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne za slovo. Milí priatelia, vážený pán Epstein, vážený pán On, vážená pani riaditeľka, ďakujem veľmi pekne v prvom rade za pozvanie na narodeniny. Narodeniny sú úžasná vec, či už v živote človeka, alebo aj nákupného centra. Naše nákupné centrum Korzo má 4 roky, čiže je to maličké dieťatko a ja mu teda prajem, aby sa dožilo nielen dospelosti, ale aj seniorského veku, aby sa im darilo a aby ste vy boli vždy tí vďační, spokojní zákazníci. Takže prajem všetko najlepšie a nech sa všetkým tu darí. Ďakujem pekne. Ďakujem veľmi pekne, pani primátorka Katarína Macháčková. A ja by som teraz veľmi rád odovzdal práve slovo ďalšej Katke, ktorú tu tiež máme. Inžinierka Katarína Duchovná je riaditeľka Shopping centra Korzo. Nech sa páči, tiež vás poprosím o pár slov pri tejto vzácnej príležitosti. Ďakujem veľmi pekne. Prajem vám všetkým krásny dobrý deň. Hovorí sa, že do roka a do dňa, tak sme sa tu opäť po roku takto stretli. Srdečne by som vás chcela privítať na tejto akcii. Je to akcia hlavne pre vás. Je to naše poďakovanie vám ako našim zákazníkom, ako našim verným priateľom. Pripravili sme tu pre vás množstvo atrakcií až do neskorého večera. Dúfam, že sa všetci budete cítiť v pohode, že sa vám to bude páčiť a že ďalší rok sa tu opäť stretneme. Ďakujem veľmi pekne. Aj my ďakujeme veľmi pekne. Priatelia, jednu vec vám osobne by som teraz chcel povedať a poďakovať vám. Všetci sa veľmi tešia na tú tortu, ktorá je tu z môjho pohľadu na pravo, z ich pohľadu na ľavo. A ja vám veľmi pekne ďakujem za to, že vaše príhovory boli krátke a výstižné. Ale predsa len teraz z verbálneho slova budeme v takom muzikálnejšom pokračovať, pretože máme tu pána speváka a to Happy Birthday, ja viem, že my spievame úprimne a z duše, ale aby sme tomu dali aj váhu kvality, tak poprosím opäť pani Andreu Fischer a Otava Ajtera. Takže ja som dostal opäť slovo, ale dovolte mi ešte predtým, než sa rozospieva celá Prievidza, aby som týmto krásnym dámam a samozrejme týmto dvom pánom a ja pogratuloval, aby som vám zaželal nielen nádherné mesto, ale aby tento obchodný dom naozaj mal vynikajúci tovar, aby ten tovar bol lacný, aby bol perfektný, aby bol svetový a aby ste sa vy v Prievidzi mali veľmi dobre. Takže, máme víno. Ja sa pripájam, aby ste sem chodili veľmi radi, aby tu bolo stále tak fantasticky, ako je dnes, aby ste boli spokojní, šťastní, usmievaví. Možno pravda, že aby ste sem priniesli aj vy zo pár koruniek, lebo sú vždy potrebné. A ja dúfam, že vždy sa vám to odplatí a budú takéto krásne programy. Všetko dobré. A pre tieto narodeniny všetko dobré a poďme spievať všetci, čo sme tu. Happy birthday to you. Prievidza, ideme. Happy birthday to you. Happy birthday, naše Korzo. Happy birthday to you. Tak a teraz vy sami, hej. Happy birthday.
to ešte raz. čo? A pred nami je torta! Áno, to sa až moc tešíš na Tak to. nič, okej, dobre, poďme ďalej. Ale viete čo? Ideme ju načať, nie? To by bolo Takúto asi veľkú najlepšie. tortu som nevidela presne rok a ani pred rokom som nevidela. Vieš čo, je úplne gigantická, je úžasná, je veľká. Dúfam, že ste si Korút, odfotili. nožík, Otto Vajter a svojou krásnou chlapskou rukou načal toto dielo od prievických pekární a cukrární. Myslíte, že torta je dostačujúca? Myslím, že veľkosťou určite áno. Chutná je, to my vieme každopádne povedať. Takže Dalibor, neviem, či si tam. Hej, už som si ju odfotil, to znamená, môžeme ju nakrojiť a môžeme ju zlikvidovať. Dúfam, že to odfotil aj Dušan, aby sme to mali. Tak odovzdávam slovo a nožík vám na stanovisko zvané Torta. Korzo, máš 4. narodeniny, veľký potlesk. A Epstein sa najprv teda chytil noža, rovnako takýto nož dostala aj pani primátorka, pani riaditeľka obchodného centra. Áno, no a samozrejme, ideme na to. Tak pripravení? Ideme? Nemáme oheň. Potrebujeme oheň! Prosím vás pekne, všetci sú nefajčiari. Ale teraz sme sa ukázali. Jeden oheň potrebujeme! Najprv to zapálime presne tak. Dúfam, že to takto robí. Ale áno, presne takto ide. Výborné! Deti, Dobre, už horia! Výborne! Druhé, tretie, nechcú, idú. To sú bezpečnostné, tie sú dobré. Výborne. Už sa k tomu Stane blížime. chytí.